ďalšieho videa zo série Diamondový barák. Tunak akurát som dotočil, že jak som natáčal toto, dzedzinu. A tunak by mohol byť nejaký ten baráčik zatajený. Tak najprv začnem tým, že vyťažím dzuru. Diera. Ale nie, idem normálne ťažiť. Tunak by mohol byť takto zviestý. Tak. A tunak by išla do tajná miestnosť, do toho oného veci. Inak som tu pridal schulármo, takže to mám aj viac pakný. A dám aj tak tú klasickú, tak sa mi zapáči. Takže ľudia, tento moment je pre všetkých tých, čo si mysleli, že neviem pracovať s redstoneom. Pozerajte. Neviem pracovať s dizajnerikou. To som nedobil. Aha, ľudia, podarilo sa. Ešte sa do toho dostať treba. No, mám dôkaz, pozerajte. Aj to funguje. Jupi, funguje mi to tam hes. Ale toto tlačítko dovnútra vyzerá lepšie, by som povedal ja. Rimujem to, preto, lebo som to ja. Neviem, prečo to rimujem. To sú redstoneové a ja, že neviem, prečo je to taká tma. A keďže toto je zlatý bunker. Ja som sa zľakol, čo sa to stalo. Zlaté posile nesmú chýbať. Presne tak. No, páči sa vám táto vec? Ak ste si mysleli, že to je všetko, tak ešte zase urobím častovú miestnosť. Inak ľudia, dajte like a odber, prosím. Veľmi mi to pomôže. Toto ma tak baví, to je tak satisfying. Gombík svatený, všetko sa otvorí, jupie. Ľudia, idem zavolať ďaklata, nech mi to hodnotí. Ešte som porobil nejaké opravy a idem už zavolať. Takže čau, neviem, či ma už počuje, šachlatanka. No, upsík, poď za mňou, tu cez dvierka, vieš, to je takáto vec. Ľudia, takže aj v iných videách som vám napísala, že by ste mohli dať like a odber, tak prosím, urobte to. No presne tak, to by ste mali spraviť, ľudia, to by ste mali spraviť. A čo to vlastne robím? Poď za mňou. Dobre. No, cez tie dvere poď. No. A ako by si to hodnotila týchto mojich miláčikov? Tých najviac neznášam v Minecrafte. Takže ty chceš ísť do basy? Nie, nechcem. Som si povedal, že za nadávanie mojim miláčikom, tak to je zlé, lebo villageri sú normálni mobovi ako aj ostatní. Dobre, tak mi to ukáž. No toto uvidíš vo videu, keď vyjde. Lebo ešte nevyšlo. Aha. A poď. A vieš o tom, že som ešte stále na teba naštvatá vtedy, ak som ma prankoval. A čo je toto dávnej minulosti? Hej, a čo je toto tlačítko, prosím ťa? Ha? Čo? Ha! No. What? Si to mala... Veď tlač to tlačítko. Počkaj. Aha. Tu budem bývať, toto bude môj byt. Nie, tvoj byt je hore. Tu na Česková. Toto je, keď budeme hrať skolky napríklad s niekým iným. S napríklad playerom. No vidí von. Otvorí mi to. Aha. Tam máš to tlačítko. Dobre, no tak mi ukáž. A teraz poď za mňou. Dedinku. Prečo? Poď za mňou. Ale ja tam nemôžem nájsť. It's the prank. Počkať, čo? Ja som ženská? Ja som si nezmenil skin? No poďme skákať. Poď. Tak čo ľudia a dajte odber, like a pa. Tak ľudia, čus, dajte like, odber a pa. A ja kladám, poď za mňou.
tak nemusíš. Nevá, pa. Ľudia, tak som sa znovu zrodil v tom bunkri, lebo som v ňom asi spal. Tak páčus, budeme hrať samozrejme, že aj v survivali s mojou sestrou Snoky a tak, pranky a plán. A pa. Tak teraz vážne, čo sa pa.